Myślałam, że mało. Jak si majú radi konflikty. Bol na Prednej hore na toto. Na ubikačke. Bol na Prednej hore. Dobra, wejdź. Ja pôjdem, keď ďalej budem budovať. To je všetko zlatý, ale... Som mal jednu taktiku, tam ušila nohavica a jeho podriešenia. Keď som prišiel bez rumby, a hovorí naspäť. Zvala je bez. Pociłem się o kroku. Treba prečítať green i push. Czekaj, muszę chodzić. Nie, dobra, čo? Chodzić na siedzący No, sen. na chvíľu. Dodávno zostavu tam ešte. Myślałam, że tam. Paska, no to už sme nechali doma do toho. Ešte jedno. Je, OK. Pejte fantazky, ako vypavuje. Celý týždeň mal ešte dovolenku. A 2 dní trvalo, keď sa prekosil všetkáče na zahrade. Potom ďalšie 2 dní, keď si ho posmokli. A v podstate to trvalo na dobre. Dobre. Počkaj, spovedok A. Končil túru o 12. v nedelu. A ja som s tebou na pivo, a mňa Chcel so ty mnou na nechceli pivo, zobrať. splatila by vám mobily.